Dámy, vážení, páni, tu Žarnovici, všetkým prajú Kolárovci, ahoj! Ďakujeme krásne za také vrelé a pekné privítanie. Je veľmi pekné a slušné, ak človek niekam príde, aby sa predstavil, tak dnešný podvečer vám budú hrať a spievať bratia Kolárovci v tomto zložení. Prvé úsle, Tomáš Kolár. Pekný večer, ahoj! Druhé úsle, Marek Kolár. Veľmi pekne, ahoj! Cymbal, Miško Julius Hudy. Ahoj! Kontrabás, Štefan Repka. Pekný podvečer, ahoj! Ako v delom saxofóna trošku hovorného slova. Števo Kola. Príjemný krásny podvečer všetkým. Ahoj. Prišiel zo školy a tak mu palček hore stojí a dedo Beťar Fiškuc všetko chcel vedieť, to sa ho pýta: Jožko, no to čo to ten palček ti tak hore stojí? A hovorí: detko, my sme mali dnes v škole chémiu, pani učiteľka robila pokus, vymyslela takú mastičku, s tou mastičkou mi natrela palček, hľa, jak mi pekne hore stojí. A detko sa ho pýta: synu môj zlatý, a kedy budete mať znova chémiu? No zajtra. No dobre. Čo, pani, sa smiete, vy máte takú mastičku doma? Urobíme takú chlapskú dohodu. Popýtaš pani učiteľky z tej mastičky, ja ju vyskúšam, keď bude dobrá, no čo ja viem, aj 5 eur ti dám. Dobre, detko, platí. Na druhý deň Jožko priniesol: dobre, synku, ja ju vyskúšam, zajtra ráno prídeš do kuchyne, ak bude dobrá mastička, 5 eur ti dám. Na druhé ráno Jožko kedy niekedy do cukra, do kuchyne, pozrie na stole, bum, 15 eur. Detko, jak to, že 15 eur? Veď ste mi hovorili, že keď bude mastička dobrá, no to 5 eur mi dáte. A detko mu hovorí: synku môj zlatý, mastička výborná a 10 eur doplatila babka. No. Yeah.
Veľmi krásna, odvíja naše. Žiarovica, spôsobte s nami. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu deň. Možno vráti, máme na krásy. Veľmi krásna, odvíja naša rád. Odchádzam ja, znovu za prácou, do ďalekej cudziny. Pomôžem Bože, zdraví sa vráti do rodnej domoviny. Naša dedivočka rádi ťa, my máme ďalekej cudzine spomíname a krásimi. Ver prekrásna, patrina naša drahá. Naša dedivočka rádi ťa, my máme ďalekej cudzine spomíname. Veru prekrásna, otcina naša drahá. Milí priatelia, sme rádi, že sme tu dnes s vami a skúsme si spoločne zaspievať Divino očka. A teraz sa znova opýtam, či máme ďaltéra, speváka, speváčku, vinčovníka, vinčovníčku, súťažiaceho, súťažiacu. Určite netreba sa hambiť, pretože skutočne. Ako sa voláte? Ivana. Pani Ivanka, ahoj, ako sa voláš? Ako sa voláš? Anetka. Anetka, ty máš krásne meno. Tak, fantázia. Anetka, ty pekne spievaš, rada spievaš, áno? Akú pesničku spievaš, jedinú očku? Tak my skúsime spolu asi jedinú očku, lebo má trošku trému, tak skúsme spoločne, možno mamka začne a my pomôžeme mamke. Jedinočka, detinka malá, babušku vystala. Jedinka jedinočku radi máme. Mamka si mi. Veľmi prekrásna, oči na naša. Ale aj teraz to zvlášť, to znamená, že aj ty pekne spievaš a Ujo Tomáš ti dá CDčko aj podpis kartu. Môže byť? Áno. Áno. Mamka, môže byť? Jasné. Tak, odovzdáme, samozrejme. Ďakujeme pekne, veľký potlesk mamičke, krásne Anetke. Naozaj, my sa zvolá niečo pekné, naručíme. Nech sa páči, poďte tu, aby vás bolo vidno. Milý krásny deň, ako sa voláte, krstné meno nám stačí? Jozef. Jožko, odkiaľ ste? Z Dolných Hamrov. S kým ste prišli na tento koncert, Jožko? Ja mám tri ženy tam. Ktorá najlepšia? Ani jedna. Dievčata, domovne na pešo. Tak, dobré sú všetky, hej, ale nie vždy. Určite, muž a žena je to neoddeliteľná dvojica. Čo by sme bez nich robili však? Nerozumel som teraz. Že muž a žena, odjakživa sme nerozlučiteľná dvojica. Čo by sme robili bez žien, mým chlapi však? Zase by sme si niečo museli nájsť. Tak, poďme teda na tú súťaž, čo nám Jožko, zaspievate alebo zavinčujete? No tak, ja by som zaspieval, ale teraz ktorú viete hrať? No to je otázka teda, ktorú vy viete spievať? Široká cestička. Tak skúste a možno chlapci na vás naskočia. Široká cestička.
povedie k nám cez lesy, až vyjde hviezdička. Spýtam sa, kde si, a hviezdička vyhodí. A milý k nám neprišiel, prečo neprichodí? A môj milý, kto to vie, možno preto neprišiel, že k nám cestu nenašiel, možno lásku inej mal, ktorú Jožko, tento potlesk vám každopádne zaslúžene patrí. Ako ste chodili vy na rande, alebo vo vašich časoch sa chodilo na rande, akým spôsobom? Na lúčku o 6, o 7, o 10. Ako sa radilo, keď ste boli vy, mladí? Ja som chodieval vždy taký veselý na rande. Nepísali? A išli ste, z rande ste išli veselší? S očakávaním, hej, niečoho zvláštneho. S očakávaním niečoho zvláštneho, a keď ste skončili rande, boli ste veselší? No niekedy som odišiel sklamaný. Ja som Jožkom, spievajte naďalej. Ďakujeme pekne a buďte veselí naozaj. A dnes chlapí vedú, tak to tak vám už naozaj nebola sa hlade. Som Stano. Stanko, odkiaľ ste? Zo Strhého Grúňa, taká malá dedinka po hory vtáčnikom. Krásna dedinka, milá, všetci to poznajú. My máme tam založenú takú spevácku skupinu, volá sa Grunčanka. A chodíme tu na pokoji a spievame a rozdávame dobrú náladu. Koľko vás je v tom súbore? Rýchlo mi povedzte, koľko je. Ja už mám svoje roky, ja si už veľa nepamätám. Tak vy, počúvajte, každý premiér má svojich ministrov, tak vy si aj premiér dúmate svojich. Čo nám zaspievate? No viete čo, veľmi spievať nebude, lebo som troška, ale my máme takú pesničku v tejto našej Grunčanke a spieva sa, i ponad Grúňou dve hviezdičky svietia, a u susedov majú pekné hviezda. Majú, nesmiete chodievať, boho v pare, nesmiem ju milovať. Aha, ale nebolo by to dobre, vám to drží. Ďakujeme krásne, veľký potlesk. Blahoželáme. Thank you.
večera. Ahoj!